Možno by sme si mohli povedať niečo aj o tej krásnej obálke, lebo tá kniha vyzerá naozaj úžasne. Vďaka Slovátu. Vďaka Slovátu, tak povedzme, čo vlastne vyjadruje ten názov Dážď slivkových kvetov a čo vyjadruje tento čínsky znak? Takto, ty to vieš, myslím. Ten román sa pôvodne volal Čínsky milenec, teda v takej pracovnej verzii. Nebola som s tým úplne spokojná, jednak Durasová už napísala Čínskeho milenca a erotika v mojom románe nie je na prvom mieste, takže v podstate som sa rozhodla nezavádzať čitateľov, ak by niekto hľadal nejakú erotiku od A po Z v tom románe, čo tam teda nie je. No a Dážď slivkových kvetov je názov, ktorý je vlastne, je to metafora. Mne sa nesmierne páči a takto, ona je vybraná priamo z textu, ale nebudem hovoriť, v akom kontexte padá. Naozaj v románe padá Dážď slivkových kvetov, jednu magickú noc. Nie je to erotická noc, mimochodom, ale aká je to nepoviem teraz. A dážď je perfektný symbol pre mňa aj melanchólie, ktorú mám rada. Aj dážď je niečo ako očista, je katarzia. Dážď, ak netrvá dlho, tak je to osvieženie, umožňuje rast. Takže dážď je veľmi mnohovrstevnatý symbol. No a priamo v Číne dokonca dážď má aj dosť silné erotické konotácie, ako tak povediac vyvrcholenie ľúbostného aktu, oblaky a dážď. No a slivkové kvety, ďaleko východná poézia má krásne obrazy padania kvetov, marúľových, čerešňových, sakurových. A je to krásne, mne sa to vždy veľmi páčilo a párkrát v živote som aj ja stála pod stromom, z ktorého na mňa padali také jemnolinké lupienky, prípadne vlhké ešte po daždi a je to vzrušujúce. A viem, že napríklad Japonci, tí doslova chodia do parkov za týmto zážitkom, aby na nich padali kvety, sakury. Ja neviem, či padajú celé kvety alebo len lupienky, to neviem, asi len lupienky. Takže ten dážď slivkových kvetov je vlastne taký mnohovrstevnatý symbol. Eroticko, orientálno, melancholicko. A prečo dážď slivkových kvetov? Slivkových, pretože tá jedna noc, ktorú ja popisujem, tam prší, taký jemnulinký, nádherný dážď a Číňania ho volajú dážď slivkových kvetov. Keď tak jemnučko prší v lete. Takže vlastne je to z toho, ale nemyslí sa tam slivka, taká tá naša, ktorú konzumujeme v lekváre, ale je to skôr, je to rastlina, ktorú my nemáme na Slovensku, ale botanicky sa aj podoba tento kríček, čo sme tu si tak aranžovali. To je taká čínska slivka, je krík a najpodobnejšie vizuálne by bol tejto japonskej dúly, ktorá mi vykvitla pred našim domom kúsok odtiaľto. Takže perfektne vykvitla, že som si mohla na krst aj priniesť. Že to si odlomila dosť? Susedia mi dovolili. Ja som sa pýtala, či sa nenahnevajú. Včera som sa na to pýtala, povedali, že môžem. A tá čínska slivka to vlastne vyzerá ako? No veľmi podobne tomuto. To sú drobučké kvietky, ružovkasté, biele. A určite to poznáš, lebo to je asi typickejší dekoratívny prvok na čínskom porceláne, odevoch. Mrzí ma, že to tu teraz nemám ako ukážku, ale takých 5 lupienkových kvietov. Čínska slivka. Vieš čo, ešte možno, že najlepšie je to tuto. Niečo takéto je to. Trochu. Lebo je to kríčik, to nie je ovocný strom ako naše slivky. Je to taká iná slivka, tá orientálna. A ten znak? No, znak, nepoviem, čo znamená znak, pretože to sa môžete dočítať v knižke, nechcem teda prezrádzať, ale je to slovo, ktoré sa vyskytuje mnohokrát, možno niekoľko desiatokkrát v románe a úplne na konci sa dozviete, že vlastne to je ten znak na obálke a dokonca aj píšem, čo ten znak znamená, pretože v čínštine samozrejme nie je to dážď slivkových kvetov, ten znak. Je to niečo iné, typni si schválne, čo to je, keď uhádneš, tak potom prezradím, že je to tam. Niečo mi napadlo, ale... No tak schválne, ak uhádneš, tak potom poviem aj ja, že áno, je to ono, nebude tam. Ja sa poznám, ja neuhádnem, takže by som to robil zbytočne. A tá kniha prešla, predpokladám,
rôznymi fázami a prešla aj cez viacerých ľudí, ktorí k tomu dávali nejaké svoje poznámky. V čom to bolo pre teba dôležité? Ja som knihu dala prečítať pár priateľom, ktorí sa vlastne iniciatívne ponúkli ako spisovatelia, že si to chcú pozrieť. Ale musím teda povedať, že mnohé pripomienky boli veľmi zaujímavé, ale ja som ich neakceptovala, pretože nezapadali do môjho konceptu, ale cením si tých ľudí, že si našli čas a povedali mi k tomu. A vlastne Dana Podradská mi dala takú najzaujímavejšiu inšpiráciu pre tú knihu, preto ja aj tým ľuďom ďakujem na tiráži, pretože som to považovala za dôležité. Editorkou knihy bola pani Mária Štefanková zo Slovartu, ktorú by sme možno aj mohli privítať a poprosiť, aby povedala nejakých pár slov k tej knihe, ako to na ňu zapôsobilo. Dobrý večer. Tak, aký ste mali pocit, keď sa vám dostal do rúk ten rukopis? Ja som čítala niekoľko verzií toho rukopisu. Keď som dostala ten úplne prvý, tak sa priznám, že knižka sa mi videla úplne iná, ako nám chodia do Slovartu ponuky. Nám chodia neskutočne veľa knížiek, ale toto bolo niečo tak iné, že som si povedala, že toto naozaj u nás chýba. Niečo takéto tiché, jemné, kde sa veci dejú pod hladinou, silné, precítené a silné práve tým tichým tónom. A ako editorka ste mali nejaké pripomienky k tomu textu? No, ten text najprv mi Elenka dala prvú verziu, potom ďalšiu, potom povedala, že toto už je posledná, a potom mi dala ešte ďalšiu. Takže ona naozaj vie, o čom píše a vedela, ako to chce mať. Ja som nemala prečo mať nejaké pripomienky. Bolo to úplne presné, také, ako to chcela a aké to malo byť. A vám osobne sa treba na tom príbehu alebo na celom ladení tej prózy páčilo čo? Mne sa páčila Elenkina odvaha. Ja som ju tam stále za tým videla. Si hovorím, to nemôže byť pravda, že by až takto... A áno. Akože odvaha v takej otvorenosti? Áno. To si zaslúži veľký potlesk. Ak ste zvedeli, do akej miery je tam Elena Hidvegiová otvorená, treba si knihu prečítať, ale nie len preto. No a možno teda by sme už aj mohli pristúpiť ku krstnému aktu. Povieme asi, že kto bude tým krstným rodičom. Áno, ale ja som ešte chcela veľmi poďakovať Slovartu, pani Márii Štefankovej aj všetkým ostatným, ktorí mi vlastne dali obrovský priestor si povedať, ako chcem, aby to vyzeralo, pretože tá knižka je vnútorne veľmi zložito štrukturovaná a ja sa priznám, nečakala som, že budem mať až takú veľkú právomoci až do takých detailov hovoriť. Takže obrovská vďačnosť naozaj všetkým na čele s vami. Aj k tej obálke, aj všetky rady, usmernenia a všetok priestor pre moju vlastnú víziu. Absolútne si to veľmi cením a ďaleko to prekročilo moje očakávania. To musím povedať úprimne. Ďakujem. Málo autorov vie tak úplne presne, čo chce a Elenka naozaj chodila aj do štúdia, aj ešte raz prišla, aj volala, aj večer, aj v noci a ešte raz a ešte inak. Áno, ale tak konštruktívne. No, takže viete, čo vás čaká. No, tak privítajme krstného otca. Kto to bude a prečo? No, bude to Tomáš Janovic a poviem aj prečo, lebo prvý motív asi bol taký dosť jednoznačný, že je to človek, ktorého si asi všetci veľmi vážime a obdivujeme, teda ja ho si vážim nielen ako spisovateľa, mysliteľa, ale aj ako človeka.
Ale druhý motív, prečo Tomáš, je ten, že Tomáš bol dlhoročný priateľ aj spolužiak môjho otca. A môj otec pred 11 rokmi odišiel už hore a vlastne on ani nevedel poriadne, že píšem a to už sa nikdy nedožil ani jednej z mojich kníh. A je to môj prvý román, ja mám pocit, že aj posledný román, ale to je jedno v podstate. A strašne sa mi to páčilo, keby to Tomáš mohol pokrstiť ako symbolický, taký maličký, nie zástupca môjho otca, ale v tej spomienke na môjho otca. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie. Dobrý večer, ahoj. No. Ahoj. Okuliare von z vreca. Dobre. Čiže krstné nástroje sú pripravené. A ešte papierik. Lebo nie som dobrý rečník, tak tých pár vied som si napísal. Ty si majster krátkeho žánru, alebo krátkych žánrov. Čím ťa tá kniha zaujala? Čím si ťa ten text získal? Vedel som, že sa na to opýtaš, tak ti odpoviem. V tejto knižke som si prečítal vetu. Milujem papier, jeho dotyk, zvuk i vôňu. A ja dodávam. Aj telo má dotyk, zvuk a vôňu. Ba nie len papier a telo. Aj myšlienka má dotyk, zvuk a vôňu. Žiaľ, my na to veľmi často zabúdame. Som veľmi rád, že Helenka nám to pripomína tak nástojčivo a vášnivo. Želám tejto knižke, tejto veľmi silnej knižke veľa čitateľov. Okuliare sa môžu vrátiť, ale teraz prichádza ten prechodový rituál, že ako knihu previesť zo stavu nepokrsteného do stavu čitateľského. Tak poďme na to. Máme tu médium. Nech sa páči, médium odovzdávam krstnému otcovi. To sú tie lupienky. Veronika. Máme tu knihu. Začneme autorkou. Pokračujeme. Pánu nebudem. Ďakujeme veľmi pekne Tomášovi Emelicovi. No, kniha je pokrstená, lístočky tam asi necháš zasušiť pre budúce generácie, pre dcéry. Tie tam môžeme zalisovať a môžeme ich potom rozdávať priateľom do ich kníh, tých, čo tu neboli. Čiste teoreticky, prvý román, myslíš, že sa tu o 18 rokov znovu stretneme? No, ďalšia kniha by mala byť na programe už veľmi rýchlo, pretože ju mám dávno napísanú a sú to moje také cestopisy, memoáre z Číny. Vlastne musím to len nejako zeditovať a dať tomu nejakú fazónu, ale napísané to mám, takže 18 rokov určite nebude. Ja počítam tak maximum 12 mesiacov, ak teda budem vládať písať.